megstartovať. Súťažiaci na miesto, pripravte sa! Pozor! Ženičky v marku zaleču na dráti, košik drží, základne postaje na prvé kruty a jen tak se prvé kruty, veľmi dobre. Nazvime to prvý stelací pokus, 19.71 na pravej strane, 19.31 na strane ľavej. A osobne si myslím, že presne načasované na pravú prúdarku, no a máme tu na výsledný čas, ženiček z Markušoviec. 18...